videu si namodelujeme jednoduchý stôl. Stôl sa skladá z vrchnej dosky a zo 4 nožičiek. Vrchná doska má rozmer 200x100 a výška celého stola je 70. Výška nožičky je 60, takže vrchná doska má hrúbku 10. Nožičky sú umiestnené zo spodu dosky v každom rohu a rozmer nožičky je 10x10 a výška nožičky je 60. Stôl je zaoblený, vrchná doska je zaoblená, ale to zaoblenie budeme riešiť až na konci. Takže ideme si namodelovať dosku. Doska má rozmery 200x100. Dáme close, vytiahnutie na 10. Takže máme dosku, otočíme si objekt, do tejto roviny ideme robiť nový náčrt. A keďže potrebujeme v rohoch umiestniť nožičky, použijeme na to premietnutie geometrie. Premietnutie geometrie nám slúži k tomu, aby sme jednoduchšie vedeli kotovať nové objekty, aby sme ich nemuseli kotovať k počiatku súradnicového systému, ale už k objektom, ktoré sú vytvorené. Takže týmto nástrojom aktivujeme premietanie geometrie a klikáme na hrany, ktoré chceme premietnúť do tej našej geometrie. Teda vznikli nám v rohoch body, k týmto bodom viem vytvárať nožičky alebo tie štvorce, ktoré vytiahneme ako nožičky. Takže mám 4 štvorce a každé budeme kotovať na rozmer 10x10. Tým, že tá premietnutá geometria už má presné umiestnenie vzhľadom k súradnicovému systému a k počiatku súradnicového systému, my už nemusíme riešiť umiestnenie tých nožičiek. Inak vidíme, všetko máme správne zakotované, dávame close, výška nožičky, čiže vytiahnutie bude na 60. Máme vytvorený stôl a posledné, čo potrebujeme, je hornú stenu zaobliť, alebo teda všetky hrány, ktoré tvoria hornú stenu, a zaoblenie máme na polomer 2. Takže klikneme na hornú stenu, vyberieme nástroj zaoblenie, dáme veľkosť 2. Potvrdíme.